Teba po tých kopcových všetkých jazdách ťa čaká dneska rally škola, tak a zajtra už potom by si mohol ísť normálne, takže ako si pripravený na to? Pripravili sme za celý týždeň na tieto preteky, podľa mňa auto je pripravené, my sme takisto pripravení, tešíme sa, trate sú pekné, učili sme sa písať rozpis a podobné veci, čo sa týka rally, takže som spokojný zatiaľ. Či nebude náhodou... Najprv rally škola, potom už prvá vážna zaťažkávačka. No a už tak súkromne si mi povedal, že to je úplne niečo iné ako kopce. Tak dokážeš, dovolíš si to povedať aj Jankovi do kamery? Je to oveľa krajšie a lepšie ako kopce, ale aj kopce sú zaujímavé, ale toto je o niečom inom. Je to súhra spolujazdec, jazdec a treba začať veriť tomu spolujazdcovi a veriť tomu, čo si napíšeme. Ale je to pekné a som spokojný. Zdá sa, že... Sme vo finiši. Chlapci, ani vás nevidím, ste sa spovali, ale dobre, fajn.